ďalšie video zo série Q&A, takže sa odsťahujem do Česka. V Čechách nie je povinná školská dochádzka buchta. Tak zdáme mi Diani, tak asi tu máme nejakú jazykovú bariéru. Boču, nie hry z mobil, daj mi boču. Potom je dala žrať a nakysla na takúto buchtu. Ako vplýva zakrivenie poludníkov a lietanie jednorožcov? Hej, Eli, odpoď nám si. Čaute strašidlá, ja som Eli. Toto je Otoca buchta. Až ťa vidno. Mám tu pre vás ďalšie video zo série Q&A. Nazbieralo sa mi tu zo pár otázok, tak poďme na to. Kdy bude ďalší video? Laura z Česka. Laura z Česka. Fakt je to tu napísané Laura z Česka. Ahoj Laura, zdravím ťa do Česka. O tvoje otázky som vydala už zo pár videí. To si už určite všimla. Slavím sa 2-krát týždenne. Snáď sa mi to bude dariť aj ďalej, lebo vieš, škola. Ale keby som mohla zrušiť, tak to by bolo super. By som stíhala aj 4 za týždeň. Nuž, ale do školy musím chodiť. A to není fér. Takže dúfam, že sa mi bude dať aspoň 2-krát týždenne tie videá dať. Ale keď sa pozriem do YouTube, tak až 60% divákov mojich videí je z Českej republiky. Čo mu nechápem, ale je to zaujímavé. To je viac ako zo Slovenska. Takže sa odsťahujem do Česka. Možno v Čechách nie je povinná školská dochádzka buchta. Zo Slovenska je len 38% a 2% India. Tak zdáme mi Indiani, teda Indovia. Zdravím všetkých Indov, Čechov, Slovákov. Ako sa voláš? Jakub. To už som síce hovorila v inom videu, ale poviem ti to ešte raz. Volám sa Eli. Elena. Proste len Eli, každý ma volá Eli. Ale zapamätaj si, ja som jediná Eli s E na konci. To si zapamätaj. Sice keď niekoho nahnevám, tak po mne zakričí, že Eliša. Eliša, Eliška, znie to tak česky. Asi preto mám toľko divákov z Českej republiky. Ale tá India, to neviem. Buchta, podobáme sa na Indov. Ty možno si nejaký krokodil. Do kolika ty seš? Kaja, čo do kolika ty seš? Tomu ani nerozumiem, čo to je. Čo do kolika ty sem vonku? Či do kolika ty sem vzhúru? Či ako to je? Tak asi tu máme nejakú jazykovú bariéru, bratia Češi. Na to sa spýtame ChatGPT. Takže ChatGPT hovorí. Veta do kolika ty seš je bežne používaná veta v českom jazyku u detí a tínedžerov a znamená do ktorej triedy chodíš. Jaj, toto znamenalo. Ale do kolika ty seš? Takže ja sem do 5. To znie fakt čudne. Ja sem do 5. Prečo sa buchta volá buchta? Aťka. Ja neviem, lebo vyzerá ako buchta. Však buchta, daj mi bočaniu. Boču mi daj. Boču nie hry z mobil, daj mi boču. Dobrý buchta. Si dobrá buchtička. To bolo také spontánne meno. Buchtička. Príbeh buchtičky. To je dala žrať a nakysla na takúto buchtu. To je taká moja skrátená verzia. Kolik ti je? Sem do 5. Ako vplýva zakrivenie poludníkov a lietanie jednorožcov? Ďalej, čo tu vidím, je ten kvíz s takým axolotlom. Vaše odpovede strašidlá vám rovno prečítam. Ak nevieš, tak link ti dám do popisu tohto videa s tým kvízom. Ivana, 20. apríla 21:29. To čo tedy nespíš? O takom čase ja už spím. 2 sa ti síce nepodarili, Ivanka, ale to nevadí. Aj tak super. Gratulujem. Beatka, 21.4. Ty beťarka, 3-krát si to vyplnila, nakoniec na 100%. Výborne, okej. Aj tak sa dá. Hans, Janka, Marek, Liduška, Eva a Aleš, všetci 100 zo 100. Super, gratulujem. Ešte raz, gratulujem. No nič strašidlá, ak máte otázky, tak mi napíšte prostredníctvom tohto QR kódu. Ale to len otázky, ktoré chcete do videa. Ale ak chcete, aby som vám osobne odpísala, tak mám e-mail v profile tu na YouTube. Hoď lajčík. No a teraz vážne. 94% z vás, ktorí pozeráte moje videá, nemáte odber. Tak prosím, dajte odber. A dneska sa s vami rozlúčim po česky. Tak jo, končím. Mnej se. Ty vole, to je ale riadny ťažký jazyk, že do kolika ty seš.